Ahoj, teší ma, že sa pozeráš na video. Som Julian a ukážem, ako upraviť oblek pre dokonalé pristavenie. Začíname s nohavicami. Najprv môžete skrátiť alebo predĺžiť nohavice na konci nohavíc. Skrátiť môžete ako chcete a predĺžiť o 4 cm. Okrem toho môžete urobiť nohavice širšie alebo užšie. To môže byť na švíku. U tvrdohlavých ho môžete urobiť užším alebo uvoľniť. Je to tiež možné na vnútornej strane švíkov. Upraviť vestu môžete na rôznych miestach. Zadnej strane, boku alebo inom mieste. Možno aj vestu upraviť. To závisí od preferencie krajčíra. Nakoniec máme samozrejme ešte sako. A aj túto môžete nechať upraviť. Najjednoduchšie miesto, kde ho môžete zabaviť, je pri rukávoch. Môžete ho predĺžiť alebo skrátiť, vložiť alebo vybrať v šírke alebo v dĺžke. Tieto sú trochu zložitejšie zásahy, takže sa najskôr informujte u miestneho krajčíra, aké sú možnosti. Ako nájdete krajčíra? Priložili sme formulár v obálke s QR kódom, aby ste ho mohli ľahko nájsť. Skenovanie QR kódu nájde miestnych krajčírov v okolí. Ak sa nedarí zabaviť sa podľa tvojich predstav, klikni na ičko pre viac informácií o udržiavaní obleku pre inú veľkosť. Super, že si pozrel a toto video. Sleduj náš kanál pre ďalšie videá. Lajkuj, prihlás sa a budeš s nami v kontakte. Do ďalšieho. Cheers!